Keď som v predchádzajúcej kauze odbehol do obdobia pandémie COVID-19, zostanem pri nej aj v kauze číslo 6. Nie, nečíslim ich chronologicky, ani podľa dôležitosti. Bolo ich totiž toľko, že o nich hovorím v poradí, ako si na ne spomeniem. Isto si pamätáte, ako koaličná idylka skončila, keď vtedajší predseda vlády Igor Matovič obvinil vtedajšieho ministra hospodárstva Richarda Sulíka, že tým, že včas nenakúpil antigenové testy, životný na to doplatilo 4300 ľudí a desiatky tisíc ľudí trpia rôznymi celoživotnými zdravotnými problémami. Sulík mal byť podľa Matoviča okrem obetí na životoch zodpovedný aj za obrovské hospodárske škody vo výške miliardy eur. A tieto slova Matovič potom zopakoval niekoľkokrát. Dokonca aj v zahraničí. Úlohu nakúpiť testy dostal Sulík od Matoviča zrejme za trest. Keď konflikt vrcholil, Matovič búšil do Sulíka ešte viac. Milión testov za 3,9 milióna eur, ktoré zohnal, Matovič považuje za šmejd a 250 tisíc ľudí, ktorých nimi už testovali, označil za hokusy pokusy. Ja by som ani psa týmito testami netestoval, vyhlásil vtedy Matovič. Matovičova vláda nielenže nedokázala zabezpečiť dostatok kvalitných testov, väčším problémom bol nedostatok vakcín. Najskôr očkovali len seniorov, ktorým púšťali voľné termíny po stovkách cez internet. Volali sme to nočné hry o život. Seniori, ktorí sa chceli očkovať, museli striehnuť na to, či sa niekde neobjaví voľný termín. Napríklad mne sa, doteraz neviem akým zázrakom, podarilo pre rodičov nájsť dva voľné termíny v Skalici. A to sme Bratislavčania. Cestovali sme tam z hlavného mesta viac ako hodinu a o 3 týždne na preočkovanie zas. Naopak, Skaličania chodili do Bratislavy a veľakrát sa stalo aj to, že Bratislavčania museli sa očkovaním cestovať aj na východné Slovensko. Najprv očkovali seniorov, potom zdravotníkov, učiteľov, niektoré celebrity a členovia vlády sa tvárili, že robia očkovaciu propagáciu a zaočkovali ich tiež prednostne. Napríklad bývalá teniska Dominika Cibulková sa takto zaočkovala. Očkovanie sa vážne narušilo vtedy, keď Igor Matovič, veď kto iný, vyhlásil o jednej z vakcín, že o nej vieme svoje. V tom čase prednostne očkovali učiteľov a 30% z nich sa tak zláklo, že sa z očkovania odhlásilo. A potom sa začal boj zaočkovaných s nezaočkovanými. Neprospel ani očkovací bonus, ktorý dostávali seniori, ak mali všetky 3 dávky. Vakcín sme stále mali málo. Až neskôr vysvetlo, že to aj preto, že vtedajší minister zdravotníctva Marek Krajčí, o ktorom som už hovoril v predchádzajúcich kauzách, odmietol minimálne 2,8 milióna vakcín od spoločnosti Pfizer, ktorými mohlo byť zaočkovaných 1,4 milióna ľudí. Krajčí ho za to nikdy nestíhali. Faktom však ostáva, že ministerstvo zdravotníctva dodnes nezverejnilo všetky podrobnosti k nákupu vakcín, a to vláda mala v programovom vyhlásení viac ako 90-krát slovo transparentnosť. A to už nespomínam, 2 objednané milióny ruských vakcín Sputnik, z ktorých prvú dávku Matovič slávnostne doviezol na Slovensko vládnym špeciálom, ale očkovať sa s nimi nedalo ešte niekoľko týždňov. A vznikla z toho taká kauza, že až a väčšinu tých vakcín darovali alebo vracali. Aj táto kauza má riešenie. V tomto prípade je na všetky riešenia neskoro. Keď mali ministri nakúpiť vakcíny, nekúpili ich. Naopak, potom ich nakúpili toľko, že sme ich expirované vyhadzovali alebo darovali, lebo už nebolo koho očkovať. A dnes už môžeme iba zdokumentovať škody, ktoré babráci z Olano spôsobili a zosobniť im ich. Aj to však bude veľmi ťažké až nemožné, lebo hmotná zodpovednosť politikov, ktorú Olano sľubovalo, dodnes neexistuje.